Región Dolného Zemplína sa nachádza v Košickom kraji v juhovýchodnom cípe Slovenska. Rozprestiera sa na území okresov Trebišov, Michalovce a Sobrance vo východoslovenskej nížine s najnižšie položeným miestom Slovenska na rieke Bodrog. Zo severu susedí s Horným Zemplínom a zo západu s Košickým regiónom. Jeho východná strana tvorí hranicu s Ukrajinou, južná strana hranicu s Maďarskou republikou. Najvýznamnejším turistickým centrom regiónu je Zemplínska Šírava, pre svoju rozlohu nazývaná Slovenské more. Jej vody nie sú vhodné na kúpanie a tak dovolenkovým centrom je obec Kaluža so svojimi kúpaliskami. Na juhu Dolného Zemplína v okrese Trebišov sa nachádza Tokajská vinohradnícka oblasť s vinohradníckymi obcami Malá a Veľká Trňa, kde sa vyrába svetoznáme tokajské víno. Navšteva tokajského regiónu preto poteší hlavne znalcov vína a dobrého jedla. Turistickou dominantou Michaloviec je kaštieľ do dnešných dní zachované bývalé sídlo šľachtickej rodiny Stárajovcov, ktorý patrí k najcennejším historickým architektúram na území mesta. Od roku 1957 je sídlom Zemplínskeho múzea. Významnou pamiatkou je barokovo-klasicistický grécko-katolícky chrám Narodenia pre Svätej Bohorodičky, údajne pochádzajúci z roku 1771, nechala ho dostavať Mária Terézia.